Futbalisti Liptovského Mikuláša sa po týždni predstavili fanúšikom v Národnom tréningovom centre v Poprade opäť. Po remíze 0-0 so Skalicou chceli tentokrát v sobotu obrať o body Banskú Bystricu. Pozrite sa spoločne s nami na to, či sa im to podarilo. Viackrát mal Liptovský Mikuláš víťazstvo na dosah, ale šťastie hľadelo iným smerom. Z 9 kôl iba 4 body za remízy je málo, a k tomu 5 prehier a posledné miesto v tabulke nerobí samozrejme v radoch červených nikomu radosť. Banská Bystrica má 9 bodov za 3 víťazstvá. Suchá reč čísel vraví, že by domáci mali konečne naplno zabrať. Toto bol prvý pokus domácich, ak to tak môžeme nazvať, v 8. minúte. Strela Kačeríka už čosi naznačila, ako by zohriala útočného ducha Mikulášanov. Ubehli 3 minúty a mierny tlak korunovali červený veľmi sympaticky. Gól potrebovali ako sol a Staš urobil všetkým veľkú radosť. 1-0. Liptáci sa nadýchli, dôraz na lopte urobil tiež svoje a gólman Hruška mal niekoľkokrát o prácu postarané. Aj záver tohto rohového kopu zvládol, aj vďaka lavičkujúcemu. Táto akcia by si gól zaslúžila. Kačerík posadil loptu priamo na hlavu autora úvodného gólu Staša. Šlo to však všetko mimo. Ani Jendrišek nebol v poslednej minúte úspešný. Mikuláš mal celý polčas viac hry, ťahal poriadne dopredu a 540 divákov muselo byť s prvým polčasom spokojných. Vydržia domáci vlastné tempo a nasadenie aj v druhom polčase? Vážnou hrozbou pre Görgera bol úvodný útok hostí v 52. minúte. Od vyrovnávajúceho gólu ho, už bezmocného, zachránila tyčka. K vyrovnaniu na 1-1 predsa len prišlo vďaka Polievkovi. Využil slabú chvíľku v obranných radoch červených a Görger nemal nárok. Dve príležitosti domácich, ktorí sa vrátili k dôslednému sledovaniu lopty, skončili mimo Hrušku. Takže nič, boj o každú loptu stále pokračoval. V 82. minúte mohli dať červený druhý gól. Snažili sa čo najlepšie zorientovať v skrumáži, ale šťastie sa im opäť otočilo chrbtom. Napriek záverečnému tlaku inkasovali v 89. minúte z kopačky opäť Polievku. Ten dvomi gólmi zabezpečil Banskej Bystrici plný bodový zisk a Liptovský Mikuláš je aj po 10 kolách bez víťazstva. Liptovský Mikuláš, Banská Bystrica 1-2. Na strane Liptovského Mikuláša chýbala zo súboja radosť. Nerozmýšľal som v tej chvíli nad tým, že ešte dostaneme gól, ale ako vravím, mrzí to, lebo keby som dal na 2-1, tak myslím, že ten zápas vyhráme. Vravím, ten gól by som skôr premenil za 3 body. Ako dal som gól, ale bohužiaľ ten zápas sme prehrali a pritom si myslím, že sme mohli tento zápas úplne s kľudom zvládnuť. No chýba nám góly, proste bez gólov tie zápasy nemôžeme vyhrávať. Nadrieme sa na tie šance, ale tie šance treba premieňať. Môžeme mať x typu šanci, ale keď z nich nedáme góla, tak ťažko potom body získať. Autor dvoch gólov bol samozrejme veľmi spokojný. Prvý a druhý počas bol jeden rozlišný výkon nášho mužstva a myslím si, že tak ako sme sa prezentovali druhý počas, my sme sa chceli prezentovať počas celej sezóny. Tak spokojný určite môžeme byť s výsledkom a s tým, že a môžem byť spokojný s tým, že som dal 2 góly, ale určite nie sme spokojní s prvým polčasom, pretože na toto môžeme doplácať v ďalších zápasoch. Nemôžeme sa na to pozerať len na to, že sme vyhrali, ale aj na to, čo a akým spôsobom a jednoducho musíme sa z tých chýb poučiť a myslím, že tento zápas nám veľa ukázal.